Ahojte, v tomto videu si rýchlo ukážeme 5 obľúbených cvikov odo mňa zameraných na brucho, na spevnenie, stabilitu a na teda core. Tak poďme spolu na to. Ako prvý cvik je tzv. Mŕtvý chrobák. Je to stabilizačný cvik na core, pri ktorom sa učíš držať pevný stred tela a zároveň hýbeš rukami a nohami bez toho, aby si ale prehýbala kríže. Čo pri tomto zapájaš? Hlavne priečný brušný sval, ten robí tzv. Ploché brucho, hlboké stabilizačné svaly chrbtice, šikmé brucho, bedra aj ramena mierne. Volá sa mŕtvý chrobák preto, lebo poloha vyzerá, ako keby si ležala na chrbte hore nohami. Poďme si povedať správnu techniku. Ľahni si na chrbát, ruky hore k stropu, nohy zdvihnuté, kolena cca v 90 stupňoch a kríže pritaž poriadne do podĺžky. Súčasne spúšťaj pravú ruku dozadu za hlavu a ľavú nohu dole k zemi. Spúšťaj pomaly a hlavne kontrolovane. Poďme na druhý cvik a to je plank. Poďme si povedať správnu techniku planku. Opri sa o predlaktia, špičky nôh na zemi. Telo daj do jednej línie, hlavu, ramena, chrbát, zadok a päty mať ako rovná čiara. Neprehýbaj sa hlavne v krížoch a nevytrčaj zadok hore. Musí spevniť stred tela, zatni zadok a stiehna. Dýchaj plynulo a nezadržiavaj dých. Tak ako tretí cvik to máme hollow body crunch. Začínaš tzv. V hollow pozícii a súčasne priťahuješ kolena a ruky k stredu tela a potom sa kontrolne vraciaš späť do hollow holdu. Je to vlastne dynamická verzia hollow body holdu. Povedzme si, na čo je dobrý tento cvik. Zapájaš brušné svaly, zlepšuješ kontrolu a koordináciu. Je dobrý aj pre gymnastiku, crossfit a je trošku ťažší než klasické skracovačky. Ako štvrtý cvik tu máme dvíhanie nôh ľahu. Pri tomto cviku posunuješ dolné brušné svaly, flexory bedier a takisto aj hlboký stabilizačný systém. Zlepšuješ aj kontrolu panvy, stabilitu chrbtice a pomáha ti to zlepšiť techniku pri ostatných cvikoch. Poďme si povedať, ako správne na to. Ľahni si na chrbát, nohy maj vystreté. Ruky buď pozdĺž tela alebo mierne pod zadkom. Kríže pritlač k podlahe a pomaly zdvihni nohy hore. Pomaly a kontrolovane ich vráť naspäť. Nohy nepúšťaj úplne na zem, ak chceš vyššiu záťaž. Výdych pri zdvihu a nádych pri spúšťaní. Poďme na posledný cvik a to je 5. Sú to rotácie trupu v sede. Poďme si povedať správnu techniku. Sadni si na zem, kolena pokrčíš, to je ľahká verzia, alebo nohy zdvihnuté, tá je ťažšia. Trup mierne zaklonený a chrbát máš rovný. Otáčaš trup z ramien, nielen ruky, pohybuješ sa kontrolovane zľava doprava. Brucho je stále stiahnuté. Výdych pri rotácii a nádych v strede. Tak toto bolo 5 rýchlych cvikov na brucho odo mňa a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.